Kde bolo, tam bolo. V malom útulnom domčeku uprostred hlbokých lesov žili dvaja verní kamaráti, ktorých nikto, veru, že nikto nenazval ináč ako Canguľa a Pišuľák. Ej, veru. Canguľa bol trochu vyšší a veru, že bol nám trochu aj obézny, ale iba trochu, aby sme ho zas neurazili. Bol mocný ako ten dubisko, ale sprostý bol jak peň. Veru sprostý. Naopak, Pišuľák bol tiež trochu vyšší, ale obézny bol len tak menej. Ej, veruže. Ba driečný bol, vysoký ako tá jedľa, na môj veru, a prešíbaný ako líška. Jedného dňa verní títo kamaráti sedia pri ohníku a takto, že si hovoria. Ej, veru, dal by som si, že dal. Ej, bisťu. Preriekol Canguľa. Ej, múdro hovoríš, bratku, veru múdro. Preriekol aj Pišuľák a dal sa krájať sľaninu pre seba aj pre priateľa Canguľu, veru, že tak, ako ho to mater učili. Ej, bisťu. Preriekol Canguľa. Ej, pravdu máš, bratku, pravdu máš. Dodal Pišuľák a zanúotil cnivú melódiu na fujarte. Až sa hory zazhľadali. V tom, kde sa vzala, tam sa vzala. Pri chaľúbke uprostred hlbokých lesov zjavila sa na môj veru kmotra z nedalekej doliny. A takto, že im rečie. Ej, chlapci moji zlatí, a čo vy tu takto sedíte a dumáte? Čo vy tu takto? Preriekla kmotra a prizrela sa mládencom, vernýmto kamarátom. Ej, chlapci, múdro, že hovoríte, veru, že múdro, ale pôjdem ja radšej... Ej, veru, ja radšej pôjdem. A pobrala sa kmotrička svižným krokom, tak ako bola zvyknutá chodiť po lesoch. Ej, veru. A tak tam ostali švárni mládenci sedieť sami a možno, že tam sedia až dodnes, ak nepomreli. Ej, veru, že ak nepomreli, bisťu.